Nazdar majstri, mám tu pílu akumulátorovú na konáre, takú malú chvostovú pílu za 15 eur z Lidla, Parkside, je to X12V systém. V kufriku je samotný stroj, tu je taký prídržný mechanizmus pri rezaní, tu je obsiahnutý jeden platok a samozrejme návod. Pílka je dodaná bez akumulátoru a bez nabíjačky, takže si tam musíme dať svoj akumulátor. Beznástrojová výmena, látku a pílka je pripravená. Keď ideme rezať niečo viac, tak sa nám oplatí použiť tento prípravok na rezanie. Ten sa takto jednoducho vkladá a funguje takto. Je tu použitá poiska, ktorá sa dá ovládať správa zľava. Je tam jednoduchá regulácia otáčok, je tu indikátor nabitia akumulátoru. Ručka je pogumovaná a takisto aj spodná časť stroja a tu vlastne taký malý úchop. Pílka má dĺžku zdvihu, plátku 20 mm, otáčky má 0 až 2700 otáčok za minútu. Strojček je jednoduchý, malý a ľahký. Skúsime rezanie. Skúsime poodrezávanie konárov, čo už sú odrezané také väčšie. Ukážem rezanie bez toho prípravku. Dá sa rezať aj bez neho. Takisto keď chceme blízko k menu zarezať. To je vidieť, že tu bol taký elipsovitý rez. Ono to ide aj bez toho, ale zvyčajne také hrubšie konáriky. Tento prípravok je určený vlastne na také tenšie, ktoré by nám ten plátok mohol otlačať. Skúsim pohľadať niečo také tenšie. Tu treba trafiť tieto dva výčnelky a ono to tam ide pekne. Ono, tá pílka vtedy sa dá, keď je tam tento prípravok, ktorý sa dá hlavne jednou rukou s ňou robiť, lebo nám to pridržiava ten konár v tomto večku a nebehá nám to, nevybruje nám to toľko. Tu dám taký tenší. Bez neho jednou rukou to robí toto. Až kde je to bližšie ku kmeňu, kde to toľko nevibruje, napríklad tu, tak kde je ten konár už tuhý, tam sa to dá použiť bez toho, ale hlavne na tej tenké konáriky celkom rýchlo sa dá naučiť, to trafí tam ten prípravok. Tam je to šikovné, že jednou rukou pohodlne, či z rebríku, alebo keď sa len doťahujeme zo zeme. Hlavne na jednu vec treba dávať pozor, keď režeme niečo na zemi, tak aby nám nezatváralo ten rez.
Lebo keď my tlačíme, keď to máme tu opreté a z druhej strany je to o zem opreté, tak keď zarežeme, no, ono to začne preto skákať. Takže dávať hlavne pozor na to, aby nám to nezatváralo ten rez. Keď rezať, tak aby ten kus, ktorý režeme, aby bol voľne vo vzduchu, aby mohol voľne padnúť. Napríklad takto. Ešte som nepovedal, pilka zvládne, alebo výrobca uvádza maximálny prierez cez drevo 80 mm a v oceli 50 mm. No. Ocelové profily, tak to tam bolo písané. Tam sa myslí nejaké trubky a nejaké jokle do 50 mm. Plátok je bežný pre chvostové píly. Mám tam 2,5 amperový akumulátor tej novšej rady. Už to zelené pole už chýba v tom stave nabitia. Musím rezať bez toho prípravku. Teraz sa mi nedá vytiahnuť. Pristoje sa ešte. Nezahrieva. Skúsim tam dať 4-amperhodinový akumulátor. Ten som zobral tiež. Ten si myslím, že bude hodnejší. Podľa mňa takýto priemer, to už by mohlo byť asi tak hraničné pre tú pilku. To je taká ideálna hrúbka, prečo by sa to mohlo použiť. Už aby nám nezatváral ten rez, o tom som hovoril. A mi to zavrelo ten rez.
Toto už je asi tá maximálna hrúbka, ktorú s tým vieme zobrať. Toto miesto na uchopenie tej druhej ruky, druhou rukou, to je celkom dobre vyriešené. Nie je tam moc nejak veľa placu, ale vieme si s tým poradiť. Toto už bude asi maximum. Pílku som trošku odskúšal. Mám taký dojem, že presne takúto istú pílku sme mali. Ešte to bolo vlastne tiež Lidlové náradie, ale také kríklavo zelené. Volalo sa to Florabest. Mám taký dojem, že to vypadalo celkom rovnako. Trošku tento prípravok prídržný, tieto, ja neviem, jak to nazvať, to malo inakšie. Ale inak si myslím, že tá mechanika je asi rovnaká. Za 15 eur si myslím, že isto, že ten výrobok sa oplatí. Čo som všetko narezal, tak ten motor sa nejak moc nehreje. Ale na druhú stranu tiež pamätať na to, že je to malý 12-voltový motorček, nie je to brushless, je to uhlíkový motor. Nejak to príliš nepreťažovať, keď sa to podarí, napríklad, že v lete, keď sa robí, že sa to zahreje, radšej trošku prerušiť tú prácu, nech sa to ochladí. Predsa len, aj keď je to za pár euro, ale dokáže to celkom pekne pomôcť. Nie len na orezávanie konárov zo stromov, ale takisto, keď chceme popratať nejaké tenšie konáre, menšie, že ktoré buď spalíme v kotli, alebo v čom v krbe, alebo to potrebujeme nejak skrátiť, aby sme to dostali do záhradného drtiča, tak si myslím, že to nie je zlý pomocník. Celkom pekne ochránený gumenými prvkami. Dizajn je takisto v poriadku. Je to pekne všetko zalicované. Zopár razy sa mi stalo, že vypadol tento prípravok na pridržiavanie. Teraz sa mu ani nechce ísť von. No. Ale bolo to asi tým, že zrejme som o voľný konár tuto zaprel a odistilo sa to. Takisto nejaké vibrácie sú tam, ale s použitím tohto prípravku je to oveľa pohodlnejšie. Šikovné, nie je to ťažké, ľahké. Je to na 12-voltové akumulátory. Samozrejme, ideálnejšie budú nejaké 4 alebo 5 amperhodinové akumulátory, ale kľudne aj na 2 amperhodinové, ale tam musíme rátať, že tých akumulátorov budeme potrebovať nabiť viac. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu. Pod video, na koniec videa dám tiež nejaké detailnejšie fotky. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.